Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastičatá! Zdraví vás dochlia pri penumbre Black Plague. Áno, máme dneska piatok a ako sme sľubili, tak piatky sú horory a prvý týždeň v mesiaci sú horory. Takže piatok je čo? Áno, horor. Pred víkendom sa treba trošku poľakať, aby nám stislo dubku a tak sme mohli mať väčší rešpekt voči víkendu a večerným vychádzkam. Dobre, takže v minulej časti sme tu prehľadali nejaký naháč, tady behal s baterkou a chcel nám zjesť olovrant a praženicu hlavne. Takže budeme musieť ho nejak poriešiť a ako by som to povedal, prejsť ďalšou hádankou a otvoriť si tie dvojité dvere, ak si dobre pamätáte. Moja chyba bola hlavne tá, že som nevedel, čo tu, jak tu spraviť. A problém bol hlavne v tom, že hoci tu máme tú striekačku, ale my sme ju nevyčistili. Hej, čiže potrebujeme ju teraz dať trošku do poriadku. Máme tu ten alkohol, ktorým by sme si to teoreticky mohli vyčistiť. To je tento. Takže... Op. Kde tu máme ten alkohol? Alkohol, takže zoberieme si alkohol. No, nič. No, pardon. Takže... Dá sa to takto pretiahnuť? Wow, I use alcohol to clean and sterilize the strain from all the old dry blood. Yeah. Takže podarilo sa nám vyčistiť našu striekačočku. Cool. Takže teraz si môžeme ísť naplniť zase z riti tohto typka nejakú krv, ale ešte ten glow stick. Gečko. Uiii, takže takto si svietime. A gečko aj zhasnem. Dobre, F5-ka sa saveuje? Že by? Nie, ako sa tu saveuje vlastne? Sa nesaveuje? Sakra, tu sú asi checkpointy. No super, tak tu budem nejak musieť tak preskakať, aby som tu nevybuchol. Dobre, takže zase, pane, neviem ako sa voláš, už som zabudol, ale vezmeme si z tvojej riťky zase trošku nejaké vzoreček. Tak. Áno, a máme už plnú. Konečne, takže ďakujem, mastiči, že takto sa zapájate, lebo bez vás by som bol len vytrolený trotel, takže... Ja to musím preskočiť. Fuf, to sa nezdá, ale tým, že búcham hlavu o plafón, tak ťažko sa skáče. To nemôžete vyskočiť úplne hore. Takže ideme teraz tu priložiť túto striekačočku. Šupí to presto grande. You can now enter the safe area. Takže dúfam, if this stronghold was anything like as elaborate as its security, I was informed experience, I didn't know what to expect, but I was getting used to it. Čiže pokiaľ toto opevnenie, táto pevnosť bola niečo ako blablabla, ako nejaká bezpečnosť, alebo... Že by sa mohla nazvať bezpečnou. Bol som tu na skúsenosť. I was in for an experience. Alebo niečo také. Nevedel som čo očakávať. Ale začal som si na to zvykať. Super. Toto tu vyzerá ako že nejaké opevnenie. Alebo nie že opevnenie, ale nejaká také bezpečné miesto. Aspoň tu je trošku... Čo vidím? Deadlight. It doesn't seem natural. Takže že to svetlo. Nevyzerá, ako by bolo prírodné. No, to nevyzerá, veď tu nemá žiadne slnko, fashy boy. Dobre, takže toto tu zatiaľ nevyriešime, trošku sa poobzeráme. Čo tu máme? Disketka! CD-romka. CD label, welcome briefing. OK, takže máme CD-čko s tým, že... Vitaj a nič nepýtaj. Takže zatiaľ si ju odložíme. Čo robí toto? Another fuse box, this one seems to be broken. Čo je ďalšia nejaká rozvodová skriňa a vyzerá, že táto je pokazená. No akoby neved, je úplne vybrakovaná. Nevidím tu žiadne poistky, nič, žiadne drátiky. Už čierni pasažíri zobrali do zberu medi. No, toto čo? S tým niečo spravím? Potiahnem? I believe that the master switch of the power. Jasné. Nemá to význam, lebo tu nemáme niečo. Poistečky a podobné veci. Dobre, prečítame si ešte list na rozlúčku. Ježišmária, you are too late. Takže to je nejaký preživší a že ideme neskoro, že sorry. Že sme sa zbalili dnes a sme odišli. Boli to 6 mesiacov, odkedy sme si tu založili našu pevnosť. A rok, odkedy bol vypustený nejaký ten Turngite vírus. Vyzerá, že nikto nejde nás zachrániť. Dali sme hlasovať a rozhodli sme sa, že pôjdeme do starej bane. Neviem. Že kvôli čomu bola aj táto niečo postavené, alebo nie.
Tie bane? Right towards the start of the trouble zone. I don't know. Aha, no čiže sa prevoltovali, že majú stade vypadnúť 8 kutrom, aby vypadli stade ale to, že tu už sú pridlho. Každý, kto sa sem vráti, tak radíme mu spraviť to isté, aby vypadol. Môže nás byť viac ako iba niekoľký preživší. Viac a viac ľudí sa stráca, takže, alebo sú infikovaní. Takže my máme nejakú, ako sme v nejakej, no. You can make it out via the sievers. Takže mal by sa spraviť, mal by sa dostať tadyto kanálmi a potom cez nejaké šafty, asi vetracie šachty. Takže že všetci musíme sa dostať cez ten ľad, neviem. Aha, my sme v nejakej jaskyni asi, alebo niečo v podzemí. Ale že je to lepšie ako to, čo sa stalo Grayovi. A že jediná osoba, ktorá by tam ešte mohla byť, je Howard. A ten už asi zomrel. To je ten chemik, či čo to bol. Že opustil túto základňu asi nejaké týždne dozadu. A že premenil kuchyňu na nejaký office. A prekladal nejaké staré texty. A že vraj prišiel na to, ako sa zbaví tejto choroby. A že myslí si, že to nezvládol. OK. Dobre, cool. Fuh, takže tešíme sa tomu všetkému. Otvárame dvere. Čo to bolo? What the fuck? Čo sa to tak zatriaslo tam? Fuh, draining of sorts. Čo to je? Tam potrebujem ísť dole? Už tu mám parádne zasnuté. Takže máme tu tabletočky. To mne potrebuje... dobre, že som to takto odtiahol. Takže potrebujem odtiahovať aj krabičky. Lebo je možné, že tam bude niečo schované. Takže tak ako v amnézii barely musíme dávať preč, tak tu aj krabičky. Dobre, vyzerá, že tamto je čisto. Dole sa zatiaľ asi nedostanem. Tieto mi netreba, blbotinky. A ideme ďalej. Mne sa zdalo, že tam niekto išiel. Ale to už ja mám asi vidiny iba. Normálne. Čo tu máme? Apparently this door is controlled from a remote location. However, it says here that it does open in the event of an emergency. Takže, že tieto sú, dvere sú kontrolované s nejakým ovládacím zariadením a že tam píše, že sa otvoria iba v prípade nebezpečenstva. Sure, it's locked tight. OK, takže je to zatvorené napevno. Nic s tým nespravíme. Ešte toto prehľadám, že čo by sa tu mohlo diať. Ale vidím, že už asi nič. Takže týmto tu nevyriešime. Stolička, poleď si stolička. Nič. Takže niečo nám tu chýba. Ale čo by to mohlo byť? CDčko? CDčko nám tam nezapasovalo. Nechápem prečo. Veď vyzeralo takisto. Že i baterky? Asi nie. Aha, a že by sme mali radšej premýšľať poriadne. A nie ako debil. Plechovka? How is that going to work? Ako by toto malo fungovať? No jasné, že nejak, lebo som blbej. Dobre, že by sme sa mali tu dostať nejak dole? Nejak sa mi to nezdá, lebo nič tu neukazuje, nič. Jasné, že... Blbosť. Jaj, to je dobré, to sú veľmi dobré komenty. Že čo si do pekla myslím, takže vyzerá, že tu už nič nespravíme, takže ideme naspäť, dúfam, že ma tam nič nezožerie. It won't open again. What? Tak počkaj, akože teraz som tu zatvorený a nemám už čo na robote. Takže čo keby sme toto tu s tým niečo spravili, aby sa spustil alarm. Ale ako? Toto je čo? Flare? Ale prdlajs! Spraví sa niečo? Nie. Sakra, úplne zbytočne sme to zapálili.
No. Praví sa niečo? Ne. A tak... Moja logika mi nič iné... nehovorí. Keďže toto tu máme zatvorené. Oznam prečítaný. Sakriš. No niečo sa tu musí robiť, ale... Asi to nie je s tou flérou, no. S tou svetlicou. Light doesn't seem natural. No jasné. Zbytočne sme si zase vykantrili. Nemám slov, niekedy jednám tak rýchlo, že úplne zbytočne. No. Ani tam nič nebude. No, tak sorry páni, ale ako sa mám dostať sem dole? Je tam nejaká chodba? Ani tam nevyzerá, že by tam bola nejaká chodba. A barrel from the smell of it, it say the crab inside is drained with gasoline. Čiže, že vo vnútri je, že je nejaký benzín alebo niečo také. Takže niečo s tým bude treba robiť asi. Plechovka? Nope. Takže nie. Naplníme injekciu? Nope. Shit! Zobral som si. Zbytočne tabletky. Takže blbosť. Na čo to vlastne myslím? Tak skúsime to zobrať sem. Aj keď neviem kvôli čomu. Čo to tu mám? Podpáliť alebo... Čo s tým mám spraviť? Vidíte to? Niekedy sa tak zaseknem v nejakej hre, že úplne mi to vôbec nepáli. Ako napríklad teraz. Čo tu s tým teraz? Čo to vylejem alebo... Blbosť. Skúsim. Akože sorry, kámo, ale moje myšlienkové pochody. To nie je sranda. Dáme to pod tú somarinku. No. Musíme asi tu spraviť dym. Aby sa zapli tieto, že by? Ale dobre, aspoň niečo máme. Čiže poďme to sem posunúť do stredu. Dobre, flera došla. To mi je ľuto. Super! Wow! Dochlinka, ty nie si fakt blbý. Cool! Dúfam, že sa to sejmne niekde tu. Lebo... A tu som mal niečo. Čo to je? Tanier. Lietajúci tanier. Takže tu sú zaseknuté dvere. Dobre. What? To si tu čo šepká, akože... Kašlite na to. Pozerám sa. It won't open, no visible lock, access probably control as well. Dobre, čiže nevidíme tu žiadnu kľúčku, čiže musí byť kontrolovaný z nejakej inej strany. Tu je tá sľubovaná kuchyňa nášho majsteršefa. Videl som tam niečo? Dávaj bacha, zohlinka. Document z Darticos, multitude with ancient language. Čiže len nejaké papiere do zberu a zbytočne sa tu s nimi budeme zatracovať. Čo to je toto? Pozrieme sa. Čarovná guľa. There's something reassuring about that feeling. Like I've got one last thing to worry about. Takže niečo tam je také zvláštne pritom. Timeline of events. I copied the text on the screen to my notebook. Takže čo sa tu dialo? Vidíte, cez mňa žiara môže normálne prejsť, super. Northwestern lead mine open. Čiže v 1910 otvorili túto baňu. 1930 nejaký University Copenhagen. World War 1939, druhá svetová vojna. 45 sa skončila. Blablabla. Kde máme ten zošitík? Tu je. To do list. Apert. Notes. Áno, tu máme tú časovú os. Vieš, čo sa tu stalo? Tom všetko by či hovoril. No proste, že tu boli nič, nejaké... Local tram.
No trošku nám to odhaľuje príbeh, ale ja práve v tomto čítaní tak sa mi nechce. Takže nejaká nebezpečná fauna bola v 92. 2000 Primary Excavation. Aha! Čiže tu bola nejaká hrobka. Takže našli tu nejakú hrobku a asi z tej je teraz nejaký vírus. Určite mi to vy ozrejmite viacej, ktorí už ste ten príbeh trošku viacej vymakli. Predtým. Bateročka. Super. Máme bateročku, baterky. Cool. Glowstick. Yes. Aj glowstick ide, aj bateročka. Cool. Tak to sa mi páči. Baterky zoberieme. Čiže v podstate tu v penumbre zbierame baterky. A ceruzky. A v amnézii sme zbierali zase... Wow. Počkaj, strčíme tu CD-čko. CD slide in perfect has to be able to read now. OK. Poďme to prečítať. Welcome to Shelter Research Station Greenland. Takže zase vítame na Grónsku. Self-sufficient installation built in the 70s to further serve the purposes of the archaic elevated caste in their pursuit and defense of ancient knowledge. Okay, som zasekal. As a new member of the facility, there are some basic rules. Takže sú nejaké základné pravidlá, ktorými by sme sa mali vyhýbať alebo ktoré by sme mali brať potaz. Shelter provides living facilities, including a mess hall, gymnasium and... Takže prístrešok poskytuje všetko, gymnázium, tam, kde sa najeme, reštauráciu, nejaký ten... však vidíte podľa týchto značiek, please use the form letter with a moment's notice. Second, due to the nature of our work here, should you feel in any way ill, lightheaded, or otherwise mentally incapacitated, do not report to the medical facility. Čiže pokiaľ sa budeme cítiť nejak zle, choro, tak by sme nemali ísť za zdravotníckym zariadením. Čiže sa máme zatvoriť do nejakej miestnosti a tam počkať na príchod pomoci? The Archaic hates to lose its treasured staff, but it may be for the good of the operation. Wow. Takže, že pokiaľ to bude úplne zle, tak máme zjesť... máme sa otráviť v podstate. Takže, aby sme to tak spravili pre dobro projektu. Super. Password change. Takže, toto sú nejaké heslá, ktoré by sme si asi mali zapamätať. Ja si to zapíšem, aj keď neviem, kde to budeme dávať. Takže... 4, 5, 6 dvere majú 4, 1, 6, 7 3, 3, 2 dvere majú 3, 3, 4, 5 2, 3, 6 je 1, 1, 6, 7 a 1, 2, 6 je 1, 1, 2, 3. Dobre. OK. Shit, ja som si to prepísal. No, dúfam, že aj toto si zapíšem. OK. Research text. Si aj toto. Aha, a tu máme ešte nejaké zatvorené dvere. Unlock. A 236, takže máme heslo 1167. Uíííí, super, tu budú asi hente dvere, tam na začiatku. Cool. Toto už máme všetko prečítané. OK, takže dúfam, že aj heslo nám tu ostali, že si nebudeme musieť ich písať. Nemuseli sme si ich ani písať. Aha, takže máme ešte toľko baterky. Notes, scrub of paper. Áno, máme ich tu. OK, takže som si nemusel ani zapisovať. Aké múdre. Hneď sme si to zapísali na našom notesa. Čo tu máme? Filthy with grease from years of abuse. Takže je to škaredé. Z používania. Otvoríme? Jasné. Fú, dúfam, že zo skrinky nám nič nevyskočí. Čo to je to? Strange artefakt? I'm not sure what is this, some kind of art set. You don't look at collector's item. Aha, čiže nevieme, čo to je, že vyzerá to ako nejaká zberateľská vecička. Takže uvidíme, tu sú nejaké Kellogg's Cornflakes. Dobre, stade to tiež nič nevymyslíme. No, ketchup.
som nechcel. Mrazákoniče? It's broken fridge. No, nevyzerá, že by mala fungovať. To vážne. No, poď. Dobre, ešte tieto skrinky si potvárame pre istotu, že či náhodou tam niečo nenájdem. No jasné, že áno, bateročky. Vyzerá, že v tejto časti nebudú nejak extra ľakačky, že to musíme nejak poriešiť, čo tam je vo vnútri. Wow, aj bordel. Cool, vieme sa aj napiť vody. An unpleasant odor is coming from drain. Čiže nejaké svinstvo ide cez vodovodný kohutík a to nebudeme chlastať. Takže ideme sa sem pozrieť, vyzerá, že by to mohlo byť otvorené. Presne tak. Takže máme tu skladisko plné. Jedna svetlica, ty vole. Tak to sme si akože teraz pomohli. Tu niečo bude. Hahaha. Zdochlinka, ty nie si hlupý. Ty nie si hlupý. Len ti to niekedy menej páli. Niekedy viac. Dobre. Tam je ešte niečo v rohu? Či nie? Dobre, takže asi stade to sa môžeme vypariť a ideme... Nie. Chcem zliesť. Tak. A ideme teraz dole. Na pospas nášmu osudu. Dúfam, že sa hra saveuje, lebo nevidím, aby som ju tu mohol savenúť. A ma to naštve. Keď tu bude musieť... Niekde... shittle. No tak ten glowstick nič moc, takže ideme baterkou. Bez nej by sme si to asi neporadili. A už cítim, že toto bude brutál, takže this passage can be long go. Takže táto pasáž je už zabarikadovaná asi dlhšie, takže tady to neprejdeme. OK. Hallo. OK, super. And be able to get through here. Takže tady to sa nedostaneme. Našťastie. Uf. Oh, máme tu asi save. Sewer seems like the only route out now, but it wasn't open. Aha, čiže že kanály vyzeral ako posledná možnosť a posledná cesta von. Ale to nebolo von, ako sme chceli, alebo but it wasn't out I wanted anymore. Ale nebolo, nechceli sme von, ako som chcel predtým. My father had found something I needed to know. Môj otec niečo našiel a ja potrebujem vedieť, čo to je. Bez toho everything would have been for nothing. Bez toho by všetko vyšlo na vnímoč. Tak. Super. Takže aspoň vieme, že ďalej už sa nemusíme dostávať. Nemusíme prechádzať. Cool. Tu máme ďalšie bateročky. Ja sa pozriem, ako sa nám rýchlo vybíja. Dosť rýchlo sa nám vybíja. Tak tu je tma. Tak tu si musím len svietiť. Tak toto nie je príjemné. Dúfam, že máme dosť bateriek. Že nám to vydrží. Zase k nám nejaký kolega? Aj. Filip je. Kde si Filip? Filipe! Loading, čo teraz? Nás niekto prefáska. Nejaký Filipko. No, poznám toto miesto, bol som tu už. Okej. Okay. Ja si ho nepamätám, ale toho Jacka si pamätám, takého už som pil. Daj, drink, poď! Rýchlo nalej, glo. Sakra, nie! To sa nemalo stať, mapa. Mapička. Nič. Nemôžem si pozrieť, čo to je. Trulica, lock chest. Taká istá ako v amnézii inak. Pamätáte? Ja si z toho istého kódu. Ale nemáme kľúč, či my sme ju otvorili? Týmto. Nie. Flare už nezapínam. Baterku tiež. Mincov. Nope, ťažko, trubka. Wow, pozrite sa, aký lampáš. Dá sa zobrať? Nedá sa ani rozbiť, ani zobrať. OK, tu bude kľúčik? Nebude. Tu je čo? It's a perfect picture of this room, almost. Že to je super obrázok tejto miestnosti, skoro. A čo tomu chýba? Tu je nejaká konzervička. Potreboval by som to s niečím rozbiť. I remember forgetting what is on. Čiže, že zabudol som toto si dať na seba. No, tak si to obleč! Fú, zase sa tady to asi nedostaneme. Klasika. Takže zaujímavé. Niečo tu budeme musieť rozlúsknuť.
čo je s tým vankušikom. Pekné fotky tam sú nejaké, niekto. Niekto bol na rybách, nejaká sexy kočka a zase nejaké ryby. Super. No chyto. Plávacie koleso, a to mi je načo. Mi je na prd. Potrebujem sa dostať nejak, ale ako by som to spravil, baterkou? Nie. Nope. No, tam je niečo pod stolom, ale... Že na obrázku vyzerá, že chest is under the table right about here. Aha, že... Áno. Že sa nachádza presne tak, že sa nachádza pod stolom, takže presunieme to. No a čo, teraz sa otvorí? Sakra. Sakra, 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 sakra. Čo treba robiť? Aha, že tu bola, z tejto strany. Počkať, vedre dáme preč. Toto skúsime otočiť. No, už sa otvorilo. No, otoč sa, ty kripel. No, fajn, že sa mi to podarilo zvaliť. Tu čestu. Áno, teraz si prevratil. Naspäť. No. No, ty kokso, tak to som asi pokadil. Dobre, takže som si to zopakoval odtiaľto, lebo... Vyzerá, že sme sa to tam trošku zabrzdili. A bude treba asi tú miestnosť... Budeme musieť tú miestnosť asi tak usporiadať, ako bola. Takže ešte s týmto zatočím. Poď. Wow, ešte som aj naplnil vodu. Teraz ma nič neláka. Ako to je možné? Dobre, takže malo sa to takto skončiť. Takže ideme teraz ešte skúsiť tú miestnosť nejak tak poposúvať, ako je na obrázku. OK, cool. Nebudem nič rozbíjať pre istotu, ani toho Jacka už sa nedotnem. Poďme to spraviť tak, ako to bolo. Takže plechovka bola sem hore. Tak, kde bola presne? Skôr tu pri tejto strane trošku. Tak. OK. Sud bol... vedro, kde je vedro? Vedro tu nevidno. Ale... Áno, česta bola sem dole. Na tejto strane. Takže vedierko dáme sem. A čestu skúsime posunúť. No poď, ale teraz ju už neprevracaj. No, ber. No, pozrieme sa. Vyzerá to takisto? Vyzerá. No a čo teraz? S tým svetlom treba niečo robiť? It's a perfect picture of this room, almost. Niečo sa tu musí robiť. Niečo s tým špagátikom, že by tam je tu priviazané? Alebo ja neviem. Ako sa z tejto miestnosti dostať? Ešte aj ten sud možno bude treba dať inde. Sa mi to tu rozmazáva, nič nevidím. Sakriš, pakriš, makriš. Tento sud by mali sem asi. No neviem, nie som si istý. Asi je to blbosť. Tak, to vedierko dáme sem. No a čo s tým? Tam sa nepozriem. OK, takže... Nemám poňatia, čo sa tu má robiť. No, ani s týmto stoličkou to rozbijem. Blbosť. Takže neotvorím tieto dvere, vôbec sa nedajú otvoriť.
To nevyšpekulujeme. Sudíček. Nejaké oko som tam mal. No, ešte sa tam pozri lepšie. No, dá sa aj takto pohnúť s tým? No tak toto nechápem trošku teraz. The picture has two barrels in it. Však dobre, však. Jeden barrel, druhý barrel. Jeden barrel, druhý barrel. It's heavy wooden barrel. Áno. No, normálne vidíte, že až nemám slovo, lebo takéto hadanky nám tu pripravili, čo vôbec nevychytávam. Takže nedá sa to otvoriť, nedá sa s tým nič spraviť. A neviem, určite tu na niečo zabúdam a neviem na čo. Takže asi viete, že tu sa s vami rozlúčim. Je škoda, že sme nezažili žiadne poriadne ľakačky, že sme nestretli nejakého kamoša. Ale dúfam, že si to vynahradíme v ďalšej časti. Ak sa vám táto časť páčila, určite dajte tomu like a koment, lebo ako viete, tak od lajkov sa aj odvíja to, že či budeme točiť ďalšiu časť. Takže ak podporujete Penumbru a chcete jej vidieť viac, určite tam dajte ten like, lebo podľa toho ja sa riadím a ideme ďalšie časti točiť. Takže ďakujem pekne za pozrite aj tohto videa. Hovorím, napíšte koment hlavne, čo si myslíte, čo by sme tu mali vyriešiť, lebo ja by som si najradšej dal to vedro na hlavu, ale to asi nebude ona a takto si neotvoríme dvere. Ale možno vás niečo napadne, alebo možno ste už to hrali, tak budete vedieť poradiť. Takže ďakujem pekne a lúčim sa s vami a teším sa s vami na ďalšie video. Čaute, čaute, mastiči. Ahojte.